byť požehnal víno a jed vyšiel v podobe hada z toho pohára alebo kalicha. Ja chcem požehnať toto víno aj vašu prácu. Pri včelách sa hovorí, včelári radi vravia, že s včelami môže robiť len ten, kto má včely rád. A myslím, že s vínom to sa nedá inak. Kto nemá rád víno, nikdy dobré víno neurobí. Hovorili ste, že všetci svätí stoja pri viniciach. Musíme ešte aj my pri nich stáť. A chcem vyprosiť požehnanie aj pre vás, aby bolo víno pre vaše srdcia potešením, aby vám nekazilo žalúdky, aby ste ho správne pili. Čiže keď sa víno správne pije, potešuje srdce. Naša pomoc v mene Pánovom, ktorý stvoril nebo i zem. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Jána. Milovaní, milujte sa navzájom, lebo láska je z Boha a každý, kto miluje, narodil sa z Boha a pozná Boha. Kto nemiluje, nepoznal Boha, lebo Boh je láska. A Božia láska k nám sa prejavila v tom, že Boh poslal svojho jednorodeného syna na svet, aby sme skrze neho mali život. Láska je v tom, že nie my sme milovali Boha, ale že on miloval nás a poslal svojho syna ako zmiernu obetu za naše hriechy. Milovaní, keď nás Boh tak miluje, aj my sme povinní milovať jeden druhého. Boha nikto nikdy nevidel, ale keď sa milujeme navzájom, Boh ostáva v nás a jeho láska v nás je dokonalá. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Pane Ježišu Kriste, Ty si na svadbe v Káne Galilejskej premenil vodu na víno a nazval si sa pravým viničom a uistil si nás o tom, že ak ostaneme v Tvojej láske, prinesieme ako živé ratolesti mnoho ovocia. Rozmnož nad nami svoje milosrdenstvo a preukáž nám svoju milosť, ako si to už mnohokrát urobil tým, ktorí dúfajú v Tvoju dobrotivosť. Požehnaj toto víno, ktoré si nám dal ako plod viniča a našej práce a všetkých, ktorí ho budú požívať, naplň svojim požehnaním, aby hľadali Teba, pravý vinič, a upevňuj ich v zdraví tela i duše, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Dobrorečme Pánovi, Bohu vďaka.